Takže čaute, vítajte pri videovzoráku k úlohe prísne tajná organizácia. V tomto videovzoráku sa budeme venovať podúlohe B, kde ste mali za úlohu vymazať z obrázku agentov. Takže všetko, čo bolo potrebné na správne vyriešenie tejto úlohy, bol nástroj Clone v Gimpe. My si teraz jeho fungovanie ukážeme na nejakom príklade a potom vyriešime súťažnú podúlohu. Takže otvoríme si nejaký obrázok, zvolíme si nástroj Clone. A teraz ako funguje tento nástroj? No, funguje tak, že najskôr si zvolíme pomocou Ctrl a kliknutia myše nejaký bod. Teraz môžeme kamkoľvek na tento obrázok začať kresliť. A tento nástroj si vysvetlíme nejak na takom príklade. Predstavme si, že máme dva papiere. Na jeden sa pozeráme nejakým sklíčkom a na ten druhý kreslíme všetko, čo je pod tým sklíčkom. Keď sa pohneme tým sklíčkom niekam, dajme tomu doľava, tak všetko, čo sme po ceste videli, v každom bode akoby, si zakreslíme. No a presne takto funguje aj tento nástroj, jedine s tým rozdielom, že on vynechá ten pravý papier a všetko kreslí na ľavý. Čiže všetko, čo my vidíme akoby pod tým ľavým sklíčkom, ktoré sa momentálne nachádza tu, my kreslíme. A to sklíčko sa hýbe s nami. Teraz si ukážeme, ako napríklad vieme túto lampu prekopírovať o pár metrov vedľa. Takže zvolili sme si jeden bod a teraz nám stačí začať kresliť a vidíme, že tá lampa sa nám pomaly prekresluje, ako ťaháme myšou. No, vidíme, že sa nám podarilo takto jednoducho prekopírovať lampu. Teraz, keby chceme, môžeme si trocha menej presvedčivo prekopírovať túto lavičku. Takže zvolíme si na ne nejaký bod a začneme kresliť. No a vidíme, že sa nám podarilo takto jednoducho prekopírovať aj lavičku. No teraz sa pustíme do riešenia súťažnej úlohy. Otvoríme si obrázok a použijeme vlastne nástroj, ktorý sme si teraz ukázali na vyriešenie tejto úlohy. Takže vidíme tu, že máme také prostredia, že more neosvetlené slnkom a osvetlené slnkom, tak najskôr sa zbavíme tej takej zložitejšej časti so slnkom. Tam vlastne vymažeme našich agentov. Dobre, teraz tu máme nejaký taký prechod. Čím viac času máme na to riešenie, tak tým viac môžeme porozmýšľať, čo chceme kam klonovať. No a vidíme, že sa nám len pomocou tohto nástroja krásne podarilo agentov z obrázka odstrániť a súťažnú úlohu považujeme za vyriešenú.